Pre všetkých milovníkov záhrad a záhradnej architektúry prinášame pokračovanie obľúbenej relácie Hurá do záhrady. Opäť sa stretnete s jej moderátormi Petrom Jakabovičom, Jankou Bielikovou a záhradným špecialistom Petrom Bigošom. Nebude chýbať ani tradičný kalendár záhradných prác a v novej rubrike Vaše nápady vám ukážeme zaujímavé tipy, zlepšováky a pestovateľské úspechy našich divákov. Hurá do záhrady! Premiérové časti od 3. apríla na Jednotke.